Oni zvolili bicykle odne zbierať minimálne teda jeden a tých listov už pribúda, podľa mňa ich tam... I Dukla Banská Bystrica! Tomáš Višňovský, ale aj vynikajúci pretekár, majster Slovenska horských cyklomaratónov. Okay. Patrik Tibor, 5! V historickom centre Banskej Bystrice sa rozbehol jubilejný 60. ročník našich najvýznamnejších cyklistických pretekov okolo Slovenska. Diváci sledovali dramatický technický prolog, mnohí priamo z pohodlia kaviarne. Priamy prenos odvysielala aj dvojka RTVS. Proti chronometru bojovalo 141 cyklistov z viac ako 20 krajín. Najlepší Slovák Maroš Kovač skončil tretí. Z nástrahy prologu najlepšie zvládol Holandian Dennis Bakker, prvý nositeľ žltého dresu pre celkového lídra. Národ povedal, že už nezaujíš, aby zajtra vyhral. Už si vyhral? A keď to nehrá, tak potom tie výsledky nie sú. Dnes si títo borci vychutnávajú svoju minútku slávy, tak ešte im na záver krásne zatlieskajme Banská Bystrica!